Prvý súťažný večer preveril vedomosti chachalandiákov. Pohlavné zábrany boli prekonané. Našli sme najodvážnejších chachalandiákov. Sledujete správy s Patriciou Pužárovou. Dobrý deň. Quiz je názov nového súťažného programu, ktorým nás prvý večer sprevádzal moderátor MAPO. Od predchádzajúcich kvízov sa odlišoval najmä zameraním. V minulosti sme sa mohli stretnúť s úlohami spätými so showbiznisom, tentoraz sa tvorcovia Quizu zamerali najmä na hudbu a film. Tí najodvážnejší chachalandiáci súťažia vždy medzi prvými. Tento rok majú možnosť otestovať svoje vedomosti z oblasti filmu a hudby v novom programe Quiz. MAPO naštartoval sériu večerných zábavných programov a dal 3 párom súťažiacich poriadne zabrať. V prvej disciplíne sa súťažiaci snažili uhádnuť mená slávnych osobností a filmov na plátne. Druhou úlohou súťažiacich bolo predviesť pantomímu mužského povolania. V 3. kole si súťažiaci Nikolás a Natálka zavolali na pomoc žolíka speváčku Maťku. Tá im veľmi pomohla a získali najviac bodov, pretože ich úlohou bolo zistiť podľa verša názov piesne. Týmto kolom získali veľký náskok. 4. disciplína bola celkom jednoduchá. Na plátne sa objavili ukážky filmov a súťažiaci museli zistiť ich názov. V tejto úlohe sa najviac zapájalo publikum, ktoré za každú správnu odpoveď získalo symbolických 20 hutier. Dramatický krúžok pod vedením vedúceho Adama si pre publikum, ale najmä pre súťažiacich pripravil krátku scénku, z ktorej neskôr súťažiaci dostali zaujímavé otázky. Vo finálovom kole každý z publika dostal farebný krúžok so svojím menom. Súťažiaci museli vyzbierať čo najviac krúžkov a poskladať z nich pucle. Napriek tomu, že niektoré úlohy dali našim súťažiacim poriadne zabrať, víťazi si svoju výhru teda užili. Pre Chacha TV Dominika Kákošová. Túžba detí súťažiť proti vedúcim sa splnila aj tento rok. Popoludnejší program Beach Fight rozdelil chachalandiakov na 2 tábory, ktoré podporovali práve tým vedúcich alebo tým detí. Niekoľko súťažných kôl nakoniec rozhodlo o víťazovi. Chachalandiaci majú počas popoludnejšieho programu Beach Fight opäť možnosť zasúťažiť si proti vedúcim. No ani vedúci to nemajú také ľahké, ako by sa na prvý pohľad zdalo. Oba týmy nasadili do boja svoje najsilnejšie zbrane. Na popoludnejší program, ktorým nás prevádzali Maťo a Piškotka, nastúpili proti sebe 2 družstvá. Tým vedúcich pod menom Vuitton Gucci Armani a Dream Team, teda tým detí. Patrónkou detí bola Janka a týmu vedúcich velil Adam. Oba týmy mali pripravené bojové pokriky na odplašenie súpera. Hneď v prvej úlohe, kedy museli súťažiaci preniesť slanú vodu v ústach na opačný koniec boiska, vyhralo družstvo detí. Postupne však získal náskok tým vedúcich. Úlohy, pri ktorých dievčatá cváleli na spoluhráčok ako na koňoch, či pri ktorých lepili chlapcom na brucha cukríky, preverili tímového ducha. Ešte chýba jeden švih, nebude viac vedúci. Zahambiť sa však nenechali ani jednotlivo a uterák na šnúru vešali všetci súťažiaci v extrémnej rýchlosti. Cit pre jemnosť dokázali, keď prenášali vajíčko pod bradou a mierne odpočinúci mohli pri spájaní šnúry z oblečenia. Po niekoľkých ďalších úlohách prišla na rad tá, ktorá otočila doterajší výsledok. Družstvo muselo zabaliť svojho kapitána do čo najlepšieho trojobalu. Po tejto disciplíne sa definitívnym víťazom stalo družstvo detí. Tí mali večer predĺženú diskotéku a získali aj ráno bez rozcvičky. Ako sa ukázalo, ani bojový pokrik nepomohol týmu vedúcich k výhre. Obe strany však uznali, že pre nich nebolo dôležité vyhrať, predovšetkým išlo o zábavu. Pre Chacha TV Monika Juríková. Tanečný diskomaratón nesklamal ani tentokrát. Množstvo súťažných párov sa vrhlo na tanečný parket hneď po rozozvučaní prvých tónov chytlavých melódií. Motiváciou bola VIP vstupenka na afterparty pre všetkých zúčastnených, avšak každý chcel získať aj hlavnú cenu, ktorou bolo chachalanské tričko. Myslíte si, že vyhrať súťaž o tancovaní je jednoduché?
Teraz vám ukážeme, že konkurencia je naozaj veľká. Aj tento rok sa v Chachalande uskutočnil tanečný diskomaratón pod názvom On Air Dance. Do súťaže sa zapojilo 15 tanečných párov. Všetci boli dobre naladení a odhodlaní vyhrať. Súťažiacim sa veľmi darilo, ale napriek tomu porota musela niektorých z nich vyradiť. Ahoj, môžem ťa vyrušiť? Si spokojná so svojím tanečným partnerom? Hej. Jasné, najlepší. Máš nejaký tip na víťaza? Miško. A prečo si myslíš, že by mal vyhrať? Pretože je talentovaný, vie pekne tancovať a spievať. Ahoj. Si spokojná so svojím tanečným partnerom? Áno. A čo tebe, vyhovuje ti tanečná partnerka? Aha, áno. Máš nejaký tip na víťaza? Neviem, netuším. Aha, okej. Postupom času ostalo na parkete len 5 súťažných párov, ktoré sa dostali do veľkého finále. Odnesli si hodnotné ceny ako chachalandské tričká, hutery a rôzne iné ceny od našich sponzorov. Do finále diskomaratónu sa dostali iba tí najvytrvalejší chachalandiaci, ktorí očarili porotu nielen svojou energiou, ale aj svojim tanečným umením. My sa samozrejme ku gratuláciám pripájame. Pre Chacha TV Natália Kúdelová. Prekonať samého seba nie je jednoduché. Otestovať túto schopnosť mohli všetci chachalandiaci v programe Fear Factor. Disciplíny, pri ktorých sa im dvíhal žalúdok alebo točila hlava, však takmer všetci zvládli a neutrpeli sme žiadne obete na zdraví. Iba tí najodvážnejší chachalandiaci obstoja v novej adrenalinovej hre Fear Factor, alebo inak povedané, vo faktore strachu. Čakajú tu na nich veľmi nezvyčajné úlohy, v ktorých musia prekonať sami seba. V novom popoludnejšom programe, v ktorom súťažili všetci chachalandiaci, bol kľúčom k vstupu na ostrov 7-členný tím. Na ostrove, ktorý nevidel ľudského tvara už poriadne dlho, čakalo na súťažiacich 12 úloh, pri ktorých museli prekonať svoj strach. Hneď na začiatku si otestovali svoju rovnováhu nad jamou plnou blata. Niektorým robilo problém nájsť v hrbe veci kráľovské srdce alebo vyloviť gumených cukríkov napustených potkaním jedom z múky. Ak sa im to podarilo, zaťažkávacou skúškou si prešli v údolí hadov. No ani to pre nich nebol koniec. Ďalšou prekažkou bol Adam, pri ňom bolo úlohou detí byť odvážny a nechať sa postreliť. Bojíš sa? Ak si súťažiaci mysleli, že ostanú čistí, z omylu ich dostali úlohy, v ktorých hľadali veci skryté v bahne alebo kde prenášali v rukách vajce. Otvor ruky. Mnohým však robilo problém stanovište, na ktorom museli udržať v ústach hýbajúceho sa červíka. No, zoberte si to rýchlo, lebo... A zda najťažšej fyzickej úlohe museli okrem udržania rovnováhy aj bojovať so súperom. Ak sa udržali na pni stromu súťažiaci, postúpili ďalej, konkrétne do potoka. V tom opäť hľadali schované veci. Tí odvážni sa snažili udržať na lavičke aj pod palbou gúl z dela. V poslednej úlohe pri bazéne mali deti možnosť poriadne si zaplávať a pritom vyloviť poklad. Keď si všetci súťažiaci stihli vydýchnuť, 15 najlepších kapitánov sa stretlo vo finálnom boji. Ich úlohou bolo zachrániť terčík, ktorý mali upevnený na hlave. Sťažovali si to navzájom tým, keď pluli do súperov kvasnicovú vodu.
Najdlhšie sa brániť a odolať súperom sa nakoniec podarilo kapitánovi Dominikovi z 13. oddielu. Premôcť svoj strach. To bolo podstatou dnešného popoludnia. Nie všetky disciplíny boli súťažiacim po vôli, no sila premôcť sa a tak podporiť svoj tým zvíťazila. Pre HHTV Diana Rusňáková. Pred malou chvíľou sa nám od chachalanského ohniska ohlásil náš reportér Ronny Klačman. Vo večerných hodinách sa tam pohybovalo neobvykle veľké množstvo detí. Ronny sa nachádza pri ohnisku a prinesie nám odtiaľ niekoľko informácií. Ronny, počujeme sa? Ahoj Paťa, pri Taboráku je skvelá nálada, všetci sa bavia na vtipných úlohách. Viac informácií sa dozvieme od zakladateľa tejto obrovskej vatry. A ďakujeme zaň Marekovi, vedúcemu športového klubu. Marek, koľko trvala táto príprava? Príprava trvala dokopy asi 3 hodiny. 2 hodiny sme pilili strom v lese, potom sme ho vláčili k táboraku a pilili ho na drobnejšie kúsky. A kto všetko sa podielal na tejto príprave? Podielal sa na tom prírodovedný a športový krúžok. A keďže posledný dosť pršalo, tak našli ste do suchého dreva v lese? Ako vidíte, tak horí nám to pekne, takže našli sme aj suché kúsky. Pustiť piškotkou do toho správneho rozdeľovania a doslepovania tejto krabice. Večerný program Call Emergency, ktorý bol moderovaný našimi vedúcimi Pecom a Piškotkou, sa skladal z viacerých úloh napísaných samotnými chachalandiakmi. Po niekoľkých nepodarených pokusoch o zapálenie vatry sa nám vďaka nášmu pokriku Guli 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 ram cam cam podarilo vatru zapaliť. Guli guli ram cam cam. Guli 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 ram cam cam. Ram cam cam. Guli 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 ram cam cam. Ram cam cam. Medzi najzaujímavejšie úlohy patrila napríklad aj scénka Romea a Julie v podaní Adama a Baky. Chachalandiaci, ktorí prišli na Call Emergency, v čiernom oblečení museli vrtieť zadkami. Aj tento rok prevládali úlohy tanečného a spevackého typu. Paťo z 13. oddielu, ktorý nám zabeatboxoval a k tomu zahmkal chachalanskú hymnu, si jednoznačne zaslúžil potlesk. Dobrý! Všetci sme sa určite pobavili na úlohe Sama, alias princa Krasoňa, ktorý nám zahral cestu na hrad pre svoju princeznu Fionu. Úlohy plnili aj naši pecom okabátení lenivci. Adam pôsobivo zakončil večerný program reggae spevom. Patricia, máš slovo. Tanečná súťaž Showdance i Chachaland hľadá superstar. Aj tieto programy vás čakajú už o chvíľu. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.